Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Dnes sa budeme rozprávať o zime. Polovicu zimy tejto ročnej máme už za sebou a asi mi dáte za pravdu, že ste si ju mnohí predstavovali trošku inak. Ako vyzerali zimy v minulosti a či je šanca, že sa nejaká tuhá zima objaví aj v budúcnosti, to bude to, čo ma bude tento deň zaujímať. Moje meno je Miriam Jarošová a mojim dnešným hosťom je klimatológ a literárny vedec pán Pavel Matejovič. Ahoj, Pali. Ahoj. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pali, začnem hneď z hústa. Prečo si sa začal venovať zime a čo bol taký prvý podnet tomu, že zima ťa zaujala? No, tam bolo viacero motivácií. Takou hlavnou motiváciou, inšpiráciou boli nejaké spomienky na detstvo, pretože keďže som sa narodil v 60. rokov, tak to rané detstvo ešte som prežíval v tomto desaťročí a tie zimy na konci 60. rokov boli veľmi bohaté na sneh. Čiže ja si z toho útleho alebo toho raného detstva pamätám práve na tieto zimy. A potom to boli aj rôzne také literárne inšpirácie. Rád som čítal knihy o polárnych výpravách. Potom to boli ďalšie také inšpirácie, boli aj pozorovanie počasia, že som si viedol taký meteorologický denník a zima ma špeciálne zaujímala ako ročné obdobie, pretože ako meteorológovia, klimatológovia vieme, zima je zaujímavá z hľadiska teda hlavne synoptická meteorológia, teda tlakovými útvarmi, že sú viac dynamické, viac vyvinuté ako napríklad v lete, že dá sa to veľmi dobre sledovať. Zima je veľmi zaujímavá z hľadiska rôznych poveternostných javov, sa tu v podstate čokoľvek môže vyskytnúť počas zimy. A nakoniec to boli vlastne aj neskôr, keď som sa dozvedel, že zimami sa v minulosti už zaoberali na Slovensku aj iní klimatológovia, tak tým som vlastne akoby nadviazal na ich výskum, na ich prácu. No, zimu si každý predstavuje trošku inak. Z meteorologického pohľadu je zima zadefinovaná ako obdobie, ktoré je od 1. decembra do 28. februára, ale niekto má zimu spojenú s množstvom snehu a iný má zimu spojenú s tuhými mrazmi. Dá sa zima nejako striktne zadefinovať? No, takto kritérium je, ako si povedala, to obdobie december až február. Veľa ľudí má takú predstavu, že teda je to s astronomickou zimou, ale astronomická zima nemá nič spoločné vlastne s meteorologickou zimou. Ale zimu môžeme definovať aj na základe nejakých období s charakteristickými teplotami, napríklad či aké sú priemerné teploty, trvanie s priemernými teplotami 0 stupňov a menej, alebo 5 stupňov a menej. Uh-huh. Čiže tzv. Termické zimy, to sa zase využíva napríklad v agroklimatológii. Áno, čiže aj takto možno definovať zimu, ale najkorektnejšie je práve toto meteorologické, klimatologické definovanie, teda od začiatku decembra do konca februára. Teraz máme množstvo pozorovaní, ktorí pomaly každú hodinu nabiehajú údaje o teplote, o vlhkosti, o smere a rýchlosti vetra. Ale ty si sa zaoberal aj takými zimami, kde tieto merania meteorologické a klimatologické chýbajú. Pretože buď sa nevykonávali, alebo sa vykonávali trošku iným spôsobom, ako sa to robí teraz. Aké zdroje informácií si použil na to, keď si sa chcel pozrieť na tie zimy v tej úplne že ďalekej minulosti? No, tamto sa používajú tzv. Nepriame indikátory, alebo tomu sa hovorí proxy údaje. Čiže to údaje rôzneho charakteru, ktoré nemusia mať charakter týchto meteorologických pozorovaní. No, nejaké meteorologické pozorovania samozrejme sa vykonávali ešte aj pred prístrojovými pozorovaniami, že si zaznamenávali rôzni učenci v tom období a vzdelanci do nejakých kroník alebo do svojich denníkov, diárov o počasí nejaké záznamy, ale to bolo také opisné, napríklad, že dnes bolo chladno, pršalo, snežilo a tak ďalej. Takže toto je jeden zdroj informácií. No prepáč, dá sa veriť týmto údajom? No, alebo do akej miery to sa dá? Práve tam to treba kombinovať. A to s rôznymi údajmi, ktoré, čiže
tieto, jednak sú to tieto záznamy, ktoré majú takýto dokumentárny charakter, a potom sú to tzv. Prirodzené, nepriame alebo proxy údaje, čo sú vlastne zase na základe napríklad zamrzania veľkých vodných tokov alebo riek. Konkrétne v Európe sa to týka zamrzania Temže, Bodamského jazera a napríklad Benátskej lagúny. To sa potom kombinuje, tieto prirodzené, prírodné proxy údaj indikátory s týmito dokumentárnymi záznamami, a tak sa snažia teda klimatológovia, tento výskum sa teda vykonáva hlavne v zahraničí, ja som v tomto prípade teda nadviazal len to, na tento zahraničný výskum. To sa potom porovnáva už s tými obdobím, keď sa vykonávali tzv. Instrumentálne prístrojové pozorovania. A keď ideme do minulosti, napríklad je splnená podmienka, že počas tej tuhej zimy bola zamrznutá Temža, zároveň bolo Bodamské jazero a zároveň Benátska laguna. Z toho sa dá indikovať, že tá zima, aj keď nevieme, aj keď sa nemerala a teplota vzduchu, akú mohla mať asi priemernú teplotu, a kam ju zaradíme. Čiže takýmto rôznymi kombinovaním a porovnávaním sa potom tie zimy v minulosti rekonštruujú. No, spomenul si termín tuhá zima. To je koľko stupňov asi, tak, no, aby sme to vedeli zadefinovať. Kritérium, zase sú rôzne kritériá na klasifikáciu zim. Môžeme také základné dve kritériá, ktoré sa používajú v klimatológii, je hodnotenie zim na základe teplotnej odchýlky. Tam napríklad môžeme hovoriť o studenej zime, veľmi studenej zime, alebo mimoriadne studenej zime, alebo zase naopak o teplej, veľmi teplej a podobne. Čiže to je jedno kritérium, čiže na základe odchýlky. Áno, odchýlky od klimatického normálu. Tak. Presne, no. Tak teplotnej odchýlky od klimatického normálu, alebo môže byť aj dlhodobého priemeru. A potom druhé kritérium je tá klasifikácia na základe tzv. Teplotných súm. To je zase, keď sa zratúvajú priemerné teploty so zápornou hodnotou, tak dostaneme nejaký súčet, a tam sa posudzuje zase, aká je teplotná suma. Napríklad za tuhú zimu sa považujú zimy, ktorých súčet, keď je súčet tých záporných priemerných denných teplot na juhozápadnom Slovensku je 300, alebo respektíve minus 300 stupňov a viac. Toto druhé kritérium je prísnejšie ako to prvé kritérium, podľa ktorého sa teda posudzujú na tie chladné zimy, alebo studené zimy. Tak. A sneh vôbec neberiete? Sneh je samostatná kategória, pretože veľa snehu môže napadnúť aj počas normálnych zim, alebo dokonca aj miernych zim. Čiže sneh je troška iný nejaký jav, ktorý nemusí priamo súvisieť s tuhou zimou alebo s studenou. Pýtam sa preto, lebo si pamätám ešte z toho, keď sme sa učili klimatológiu na vysokej škole, že dlho sa vlastne výška snehu ani nemerala. Že to nejako meteorológov a pozorovateľov ani nejako veľmi nezaujímalo. Skôr ich zaujímala to množstvo zrážok, ktoré spadlo. Áno, myslím, že snehová pokrývka sa začala pozorovať až v roku 1921. Takže to je taký nový prvok, ktorý áno, sa dalo. V podstate dá sa to a možno aj tým vysvetliť, že v minulosti sa nepovažovalo, že napadol sneh za niečo zvláštne. A potom v tých 20. rokoch prišlo také desaťročne s miernymi zimami. Ale toto len tak hypoteticky uvažujem. Ale v minulosti teda sa nepozoroval a naozaj výška snehovej pokrývky sa nemerala. Keď by si sa mal pozrieť na zimy v minulosti na základe teploty, dá sa povedať, že alebo ktoré zimy v minulosti v Európe boli také, že už by sme ich asi nechceli zažiť. Že to bolo veľmi tuhé, veľmi studené, ktoré aj nejakým spôsobom výrazne sa zapísali aj do tých historických análov a spomíname si na ne doteraz. No, v minulosti, hlavne teda sa to týka do toho 19. storočia, sa pravidelne vyskytovali tuhé alebo mimoriadne studené zimy, ktoré si už dnes ani nevieme predstaviť, že by také niečo sa mohlo stať. Tak všeobecne v Európe
sú považované za najtuhšie zimy. To boli zima 1708, 1709, 1739, 1740 a potom 1829, 1830. Pozor, tu by sme si to nemali pliesť s tou zimou 1902. To bola náhoda, že to bolo o 100 rokov. Áno, ale táto konkrétne zima 1829, 1830 sa považuje v Európe, v rámci Európy medzi najstudenšie zimy za posledných nejakých 500-600 rokov. Čím je táto zima, keď hovorí, že sa považuje za najstudenšie? To už 1829-1830, to už aj mohli byť nejaké merania? Áno, to už sa vykonávali. To už sa vykonávali, áno. Merania. Čím je táto zima taká, že si zaslúži, aby sme si na ňu spomenuli v tých historických meraniach? No konkrétne túto zimu aj o nej vyšli nejaké články, aj v Česku vyšlo v meteorologických správach štúdia, ktorú napísali viacerí klimatológovia. A táto zima je špeciálne zaujímavá v tom, že najtuhšie mrazy boli v strednej Európe, konkrétne asi v tom priestore južného Poľska, ako v Krakove. Tam boli najväčšie záporné teplotné odchýlky, ale vtedy sa napríklad nevykonávali ešte merania na Orave. U nás ešte v Uralskom podzámku sa vlastne začali vykonávať pozorovania až o 20 rokov po tejto mimoriadne tuhej zime, čiže je predpoklad, keď som to porovnával, tie pozorovania Krakova s tým, že ako keď som to prerátaval na pozorovania v Oravskom podzámku, tak to mohla tam byť aj v tejto lokalite, teda Oravy, táto zima mimoriadne tuhá, ale hovorím, že v tom čase sa tam počasie nepozorovalo, tak to nevieme celkom presne zistiť. Hovoril si, že v tom Poľsku sa pozorovalo. Aké teploty si asi teda by sme mali predstaviť si, keď hovoríme o tejto zime ako o tuhej zime? Dá sa to nejaké minusové teploty? Daj nejakú minusovú teplotu. Takto, tá zima už začala v podstate v novembri. Vlastne všetky tri mesiace boli veľmi studené. A myslím, že mala odchýlku v tejto lokalite až nejakých 12 stupňov priemer zimy, čo je teda nepredstaviteľné. No, teraz 12 stupňov, taká zima s takouto zápornou odchýlkou, keď si zobrieme tie vôbec, čo my sme mali možnosť zažiť zimy, teda my skôr narodení, dáme tomu od tých, čo máme teraz 50, 60, jasne, alebo viac rokov, ešte v roku, teda poslednou takou mimoriadne tuhou zimou ešte budeme hovoriť, bolo v roku 1963. No. A tieto zimy, takéto tieto tuhé, čo si tak pamätáme, alebo z 80-tých rokov, tak tie mali takú zápornú odchýlku dlhodobého priemu, alebo normálu 4-5 stupňov. Táto mala 12. No tak to je... To si proste, teraz neviem predstaviť. To si nevieme ani predstaviť zimu s takouto zápornou odchýlkou. Táto zima 1829-1830, to je taká... Ja teda neviem, pýtam sa teba, to je taký akože mimoriadny jav, alebo je to v rámci nejakého dlhšieho obdobia, že takéto tuhé zimy sa vyskytovali a táto zima len tak akože vyletela? No v rámci 19. storočia nešlo mimoriadny jav. V 19. storočí sa vyskytlo veľa studených zím aj za sebou a tou zimou to obdobie nekončilo so studenými zimami. Práve naopak, ešte dokonca v tej poslednej štvrtine alebo po roku 1870 sa ešte viac zimy ešte viac ochladili a ešte viac teda bolo za sebou tuhých zim. A síce nebola až taká tuhá zima, ale neskončilo to a nebolo to teda z hľadiska tých zim v tom 19. storočí nič extra, nie. Táto zima sa dá ešte zaradiť do obdobia malej doby ľadovej, alebo už je to úplne mimo? Áno, to je takzvaná malá doba ľadová, ktorá sa používa tento termín. Áno, lebo tá sa tak, by som povedala, že to boli zimy cez malú dobu ľadovú, tak sa pýtam preto, že či táto zima sa ešte dá do toho, lebo máme takú predstavu, že malá doba ľadová to je obdobie, kedy bolo chladno, kedy padal sneh, kedy boli zimy studené, leta boli tiež studené a vlhké, tak chcem poznať tvoj pohľad klimatológa,
psychológa na tú malú dobu ľadovú. No, to je trošku hlavne v médiách taký zjednodušený pohľad na toto obdobie. Skôr toto obdobie je tak obrazné pomenovanie a začalo sa používať až v 70. rokoch 20. storočia. Takže nový termín. Áno, ho teda začal používať anglický klimatológ Herbert Lamb, ktorý vlastne ho použil na to, aby v 70. rokoch sa začali vyskytovať a tie miernejšie zimy, aby odlišil teda to obdobie s tými miernejšími zimami od tých zim, ktoré, chladnejších zim, ktoré sa vyskytovali v minulosti. Ale ak by sme sa pozreli, keby sme tu mali graf a pozreli sa napríklad na klímu alebo zimy do 60. rokov 20. storočia, žiadnu malú dobu ľadovú by sme tam nevideli. To je až opticky, teda s tým, keď to porovnávame so súčasnou klímou, tak sa na tá klíma minulosti javí ako chladnejšie. Ale v minulosti ani tento pojem sa vôbec nepoužíval. Čiže to je v porovnaní so súčasnou klímou. To je prvá vec. A druhá vec je, teda, že nesedie to samozrejme ani s tou skutočnou ľadovou dobou, ktorá skončila pred 11 tisícmi rokmi, keď ľadovec pokrýval vlastne až po celú Škandináviu a britské ostrovy a vlastne Tatry pokrýval ľadovec, tak to sa už vôbec nedá porovnávať s týmto obdobím. To obdobie teda z tej skutočnej ľadovej doby pred 11 tisíc rokmi bolo asi o 10 a viac stupňov chladnejšie, kdežto to obdobie malej takzvanej ľadovej doby možno bolo buď od pár desatín po nejaké 1-2 stupne, čo je na úrovni nejakej štatistickej chyby alebo informačného šumu, lebo ako vieme, v tom čase sa nevykonávali systematické meteorologické pozorovania, čiže tam tie údaje nie sú také presné. A ďalšia vec je tá, že nie je pravda celkom, že v tom období sa vyskytovali len tuhé zimy alebo chladné leta. Vyskytovali sa aj mierne zimy, dokonca až tak mierne zimy, ktoré by sme mohli porovnať aj so súčasnými miernymi alebo teplými zimami. Áno, vyskytli sa aj také zimy, len ich bolo menej samozrejme, ako je v súčasnosti. No, poďme sa venovať trošku tým zimám, kde už máme štandardné merania. Hej, už tá zima, ktorú sme spomínali, 1829-1830, je už nejakým spôsobom pokrytá meraniami meteorologickými, takže už sa máme o čo viac oprieť ako o nejaké malby, ktoré ukazovali zasneženú krajinu, lebo nevieme, čo tým chcel celkom autor povedať. Teda 1829-1830 studená. Potom, ktorá zima na Slovensku bola taká, že sa zapísala do kroník ako veľmi studená s mínusovými teplotami? No tam by som teraz musel celý zoznam. Ten zoznam by bol veľmi široký. Tam by som len spomenul také zaujímavosti, konkrétne zimu 1879, konkrétne išlo o december 1879, ktorý je veľmi pozoruhodný a ktorým sa tým zaoberajú aj kolegovia, aj klimatológovia momentálne o tom napísali nejaké štúdie, nejaké články, nejaké práce. Čím ktoré je sú, tento mesiac? Tak ten december je mimoriadne teda zaujímavý v tom, že tá teplota decembra je v porovnaní s tým, čo v súčasnosti máme, aké zimy, je nepredstaviteľná. Tak aby som povedal príklad, priemerná teplota decembra napríklad v Hurbanove v tom roku 1879 bola minus 13 stupňov. Priemerná teplota? Priemerná mesačná teplota decembra. Dobre. A ešte chladnejšie bolo dokonca v Lučenci, tá oblasť bola ešte chladnejšia. Tam mal december priemernú teplotu, pozor, že priemernú sa predpokladá minus 16 stupňov. Čiže dnes, keď klesne teplota niekde, nieženak na minus 16 stupňov, to už hovoríme, že čo je niečo. A to bola priemerná. Čiže to je nepredstaviteľné, že tá zima asi aká bola. No, ja som aj pozeral, lebo už sú vlastne zrekonštruované tie synoptické mapy. Som včera pozeral, že aké boli cirkulačné podmienky počas tej zimy, že prečo bola taká studená. No, bolo to spôsobené teda anticyklonálnou situáciou,
akcie oblkujúce anticyklóny, že sa vyskytovalo v oblasti teda britských ostrovov a strednej Európy. Anticyklóna a vlastne po jej prednej strane, teda po jej zadnej strane teda tej anticyklóny prúdil od severovýchodu veľmi studený arktický vzduch a ten sa tu sa proste zakonzervoval a celý mesiac to pretrvávalo takéto mimoriadne studené počasie. Hovoríš o cirkulačných pomeroch. Zjednodušenie to poviem, to je vlastne ako sú rozložené tlakové útvary voči Slovensku a aké prúdenie u nás vtedy pretrváva alebo sa pozoruje. V tomto prípade to bola teda blokujúca anticyklóna, pekne sa usadila, nepustila žiaden teplejší vzduch do toho priestoru terajšieho Slovenska, vtedy to bolo Rakúsko-Uhorsko, predpokladám. Sú cirkulačné pomery, teda rozloženie tlakových útvarov voči nejakému územiu tou rozhodujúcou podmienkou, ktorá prinesie tú studenú zimu na dané miesto? No, bezprostredne je, teda samozrejme charakter počasia, tu treba zase odlišovať klimu a počasia. Áno. Charakter aktuálneho počasia je konfigurácia rozmiestnenie tlakových útvarov, ale to samozrejme neznamená, že ak sa napríklad v priestore strednej Európy vytvorí anticyklóna, že tu nastanú podobné podmienky. To práve závisí od toho, teda že či predtým... Anticyklóna, oblasť vysokého tlaku vzduchu. Áno, tak, aby sme áno. Čiže to závisí od toho, že aké podmienky cirkulačné boli predtým, aká vzduchová hmota k nám prenikla. Čiže ak predtým k nám prenikol napríklad od západu alebo od západu teplejší vzduch a potom sa vytvorila anticyklóna, tak tu nemusíme mať vôbec žiadne nejaké silné mrazy, ale ak naopak od severovýchodu predtým prenikol nejaký veľmi studený kontinentálny vzduch a potom sa vytvorí anticyklóna, že je úplne odlišná situácia nastane. Čiže závisí to aj od toho, aká vzduchová hmota sa tu nachádza, aká sem predtým prenikala a tak ďalej. Je to veľmi veľa podmienok, musí byť splnených na to, alebo veľmi veľa vecí sa musí stretnúť na to, aby bola tuhá zima. Už sme spomenuli dve tuhé zimy. Trošku by som sa chcela dotknúť zimy, ktorá je, že 1928-1929. Doteraz sú z tejto zimy rekordné hodnoty teploty vzduchu a táto zima začínala, tak by som povedala, že nevinne. A napriek tomu bola táto zima studená. Doteraz je rekord minimálnej nočnej teploty minus 40 stupňov Celzia Výglaš Pstruša. V Českej republike dokonca ešte studenšia, ešte nižšia teplota, minimálna teplota vzduchu. Čo by si vedel povedať o tejto teplote? Je to teda o tejto zime. Je to zima, o ktorú už máme celkom slušne zdokumentovanú, nielen priestor Československo, ale aj kol dokola. Čím je táto zima taká, že sa stále ešte sleduje, pozoruje, porovnáva, stále sa aj venuje pozornosť? No, je to najmä tou minimálnou teplotou, že teda vo februári, je to vďaka teda tomu februáru, ako si povedala, tá zima, ak nezačala, alebo nenaznačovalo tá prvá polovica zimy, alebo respektíve december, takéto niečo mohlo nastať. Čiže zase to bolo vplyvom tých cirkulačných podmienok, že k nám prenikol od severovýchodu tento veľmi studený pevninský vzduch a že potom tu zotrvával, boli tu blokujúce anticyklony. Tá anticyklona, ktorá sa vtedy vytvorila, bola mimoriadne mohutná, siahla niekde od Kamčatky až po západnú Európu a vytvorila takúto blokujúcu situáciu. A teda vytvorili sa také podmienky, teda tam ešte treba povedať, že na to, aby teploty klesli takto nízko, je treba aj snehová pokrývka. Potom je dôležitý teda vlhkosť vzduchu, že vzduch musí byť suchý. Ďalšia podmienka musí byť, že teda je zmenšená oblačnosť v nočných hodinách a uteší sa vietor. Čiže všetky tieto podmienky musia byť splnené a navyše táto situácia musí trvať dlhšie, aby sa ten povrch stále ochladzoval, aby to teda od toho, že
tu musia byť splnené tieto, všetky tieto podmienky a počas tej zimy sa vytvorili vo februári a tá zima je teda zvláštna, alebo sa na ňu spomínam vďaka teda týmto minimám, extrémnym teplotám. Zaujímavé, že teda veľmi studené, veľmi nízke teploty boli vtedy namerané aj na juhozápadnom Slovensku, napríklad v Hurbanove to bolo minus 35 stupňov Celzia a v Devinskej Novej Vsi v Bratislave minus 36 stupňov Celzia. Čiže toto je, ja ešte možno by som povedal, také zaujímavejšie, že až aj v týchto nížinách juhozápadného Slovenska boli takéto extrémne mrazy. Ale táto zima nie v porovnaní teraz s ešte inými zimami. Sú ešte zimy, ktoré sú zaujímavejšie teda z hľadiska ich povahy, teda ich charakteru. A tam sú napríklad trošku tak v tieni tejto zimy 1928-29 ostávajú vojnové zimy. Či to už bola zima 1939-1940 alebo 1941-42, ktoré určitými charakteristikami ešte tú zimu prekonali, aj keď neboli také nízke teploty, ale napríklad 24. januára v roku 1941 tiež v Hurbanove klesla teplota na minus 30 stupňov, čiže to bolo dvakrát, čo teda v Hurbanove bola nameraná takáto nízka teplota. A tam tieto vojnové zimy boli, že tam všetky 3 mesiace boli veľmi studené. Čiže nie len ten február, ale aj december, január, február. A podobný charakter teda mala aj zima 1962-63. A tá čím je charakteristická? Pamätám si z tej zimy 1963, nie že by som teda vtedy žila, ale to, čo sme sa učili, že to bola taká zima, kde zamrzali vodné toky a kde teplota teda klesala tiež poriadne hlboko pod nulu, a keď som chodila do školy v 80. rokoch, tak sa na ňu spomínalo, akože to bola zima, to bola tuhá zima, to už teraz je len história. No, je zaujímavé, že aj keď sa pýtam pamätníkov, alebo ľudí na túto zimu, veľmi si na ňu nespomínajú. Zaujímavé. To je zaujímavé. Hej, skôr si spomínajú, skôr ľudia majú v pamäti nejaké kalamity snehové, ako napríklad v januári 1987, takéto udalosti si skôr pamätajú, no, ako nejaké silné mrazy. Táto zima teda bola zaujímavá tým, že svojím charakterom sa podobala všetky tie charakteristiky ako zimy počas tzv. Malej doby ľadovej. Čiže dá sa obrazne povedať, že touto zimou akoby skončila. Až tak neskoro? Áno, lebo táto zima je porovnateľná. A dokonca v západnej Európe, napríklad na britských ostrovoch, to bola v histórii pozorovanie, kde tam sa pozoruje počasie 1656, myslím, že ten dátum, to bola druhá najtuhšia zima na britských ostrovoch. A čím bola, to je, čím bola taká význačná? Alebo čo priniesla? No opäť to bolo podmienené vlastne tými cirkulačnými podmienkami, že sa vytvorila taká blokujúca situácia, tieto anticyklóny, keď sa oni potom spojí s tou cyklonalitou v oblasti Stredomoria, sa vytvárajú tlakové nižšie, cyklogenéza, ktorá potom prináša sneh, čiže striedovo sneží, potom ako sneží, prenikne od severovýchodu studený vzduch, potom sa zase zmenší oblačnosť, môže sa nastane vyžarovanie tepla od zemského povrchu a zase, a takto sa to opakuje stále. Áno, a taká situácia práve v tom čase nastala a vtedy teda napríklad to bolo posledný krát, čo zamrzol Dunaj od Viedne až po ústie do Čierneho mora. Komplet bol zamrznutý Dunaj, čiže to bolo posledný krát, čo takto, čo také niečo bolo zaznamenané. Od vtedy, od toho 63. tuto v strednej Európe nič takéto, že zamrzol by Dunaj? No boli akáže nejaké úseky Dunaja, hlavne mŕtve ramena, áno, to bežne zamrzá. Kde voda necirkuluje, ale že by ten hlavný jasné tok, ktorý je, ľadochod býva veľmi často, aj to sa vyskytuje bežne, ľadochod, ale že by komplet bola pokrytá hladina ľadom, aby sme si to vtedy vedeli predstaviť, tak to boli obrovské ľadové kryhy, ktoré dosahovalo výšku aj 2-3 metrov.
A tie ľadové kryhy boli vlastne komplet zamrznuté a vytvárali veľmi také bizarné útvary a sú aj fotograficky zdokumentované, že to bolo mimoriadna situácia. No a od tých 60. rokov vlastne tie zimy, poviem to tak zjednodušene, už to ide s tými zimami dole vodou, hej? Dá sa povedať, takže v 60. rokoch, ešte do konca tých 60. rokov, tam síce už tie zimy neboli také veľmi studené, ale zase boli bohaté na sneh na konci 60. rokov. A v 70. rokoch prichádza k takému zlomu, keď začína to obdobie miernych zím, ale ešte trošku tú reputáciu si to zimy opravili v tých 80. rokoch. Tam bola hlavne zima 1984-85. Tá je zase trošku v tieni tej zimy 1986-87. Áno, tam bola tá kalamita, ale tá zima 1984-85 bola studenšia a tá patrí, tu zaraďujeme, že to bola taká posledná veľmi studená zima. Tá zima 1984-85 napríklad vtedy aj na juhu západnom Slovensku, konkrétne v Kuchyni, namerali 7. januára minus 30,3 stupňa Celzia. Čiže to bolo posledný krát, keď na juhozápadnom Slovensku klesla takto nízko teplota. No, tieto zimy, ktoré teraz zažívame, aj tá, ktorá je teraz, je skôr zima, ktorá na juhozápade Slovenska pripomína takú skorú jar alebo nejakú neskorú jeseň. Môžeme jednoznačne povedať, že tie zimy, ktoré sme zažili a ktoré teraz máme, že už je to dôsledok klimatickej zmeny, alebo sa to nedá tak jednoznačne povedať? Čo tam môže vplývať na charakter zimy? Konkrétna zima, keď by sme aj hovorili o tejto zime, že je mierna, tak sama zima jedna nemôže byť dôkazom toho, že je teda, že je to dôsledkom klimatickej zmeny. Až vtedy môžeme hovoriť, ach, takýchto zím, sa takéto zimy vyskytujú pravidelne a v dlhšom časovom horizonte, čiže dajme tomu minimálne tých 30 rokov. Ak sa teda začnú vyskytovať takéto zimy, ako máme túto, častejšie a menej často sa vyskytujú studené zimy, tak v takom prípade už môžeme hovoriť, že je to v dôsledku klimatickej zmeny. A čiže je predpoklad, že takýchto zím bude v budúcnosti pribúdať, takýchto miernych zím, ako teraz prežívame, a tých chladnejších zím, alebo no, môžeme povedať, že aj normálnych zím bude čoraz menej. No normálna zima ako normálna zima, lebo keď si predstavíš, že ten klimatický normál sa tiež posúva smerom k tej teplejšej, k tej vyššej teplote, alebo k tej vyššej priemernej hodnote teploty vzduchu, tak vlastne, ak to tak zjednodušene poviem, tak aj zima, ktorú budeme podľa klimatického normálu 91-2020 hodnotiť ako normálna, tak keby sme ju mali hodnotiť podľa starého klimatického normálu 61-90, tak by bola vlastne v tých teplejších hodnotách. Hej. Tuto asi treba, aby ste vy, klimatológovia, používali tých normálov, nechcem povedať, že viacero, ale aby ste vždy jednoznačne povedali, ktorý klimatický normál sa používa, aby sme teda vedeli, my obyčajní ľudia, povedať, že aha, no tak táto zima je normálna, ale keby sme to dali podľa starých normálov, tak je to niekde úplne inde, je to v tých plusových hodnotách. Prečo sa tieto klimatické normály používajú, alebo aký majú význam pri takýchto tých dlhodobých hodnoteniach, aký význam ten klimatický normál má? Tak to Svetová meteorologická organizácia odporúča používať tzv. Duálny systém, čiže aj ten starý klimatický normál, ten 1961-90, pretože ten zodpovedá tej starej klime a zároveň aj ten aktuálny klimatický normál. Ten sa mení každých 10 rokov, sa aktualizuje. Toto je dôležité pre účely energetikov alebo poľnohospodárov, ktorí potrebujú teda nejaké to porovnávať s aktuálnou klímou, nie s tou, aká tu bola pred 50 rokmi, ale z hľadiska, dáme tomu výskumu klímy, keď chceme
porovnávať, že aká bola klíma v minulosti, aká je dnes, tak potrebujeme používať ten starý klimatický normál, pretože nie je možné, každých 10 rokov by sme potom museli prepisovať. To sa nedá. Ale je z hľadiska teda hovorí tých nejakých hospodárskych, ekonomických a nejakých takýchto noriem je potrebné používať aj ten aktuálny klimatický normál, čiže je to v poriadku aj z hľadiska toho, teda ako ľudia vnímajú počasie, pretože keď má niekto napríklad 20-30 rokov, tak bude mať pocit, že je chladnejšie, tak asi ťažko mu teraz budem vysvetľovať, že to nie je len pocit, že ja si ešte pamätám, alebo ja som zažil nejaké zimy, keď bolo ešte chladnejšie. Ten človek to vníma bola teraz svojho veku, pohľadu. Čiže aj z tohto hľadiska je teda prirodzené používať tento novší klimatický normál. Pali, máme za sebou polovicu zimy 2022-2023. Ešte máme pred sebou teda tú polovicu. Tá studená zima, ktorú sme tu spomínali, 1928-29, tiež začínala, že prvá polovica bola taká nemastná, neslaná, potom nasnežilo, natiahla sa teda tlaková výš a vychladilo sa a potom teda tá klesla teplota pod minus 40 stupňov Celzia. Myslíš si, že táto zima ešte zaberie? No, keď som pozeral na mapy takto, že v minulosti sa stali prípady, že december a január boli mesiace teplotne nadnormálne alebo normálne a potom prišiel február a tento všetko radikálne zmenil. Pretože zima je špecifická v tom, že stačia aj týždeň, dva s takýmto mimoriadne studeným počasím a z nejakej nadnormálnej zimy sa stane normálna. Napríklad, kde sa to stalo napríklad v roku 2012 február, keď takto prekvapil, že teda tá zima z nadnormálnej sa stala normálna vďaka tomu výraznému vpadu studeného vzduchu. Takto, že tam musia samozrejme už tie podmienky byť pripravené, že teda, aby taký nejaký vzduchová hmota, takýto bazén studeného vzduchu, ktoré sa vytvárajú v oblasti Sibíry, k nám sa dostal, ale tento je, ale ešte ďaleko. Ja som sa pozeral, je v oblasti nejak, áno, je na východnej centrálnej Sibíry, je takýto mimoriadne studený bazén, ale zatiaľ on má tendenciu prenikať ten studený vzduch do severovýchodnej Číny, do Japonska a tam do tejto oblasti sa vylievať, čiže na opačnú stranu má teraz tendenciu sa vylievať, čiže to by niečo muselo nastať, aby sa ten studený vzduch viac k nám približil, ale zatiaľ, ako hovorím, nič nie sú také náznaky, pretože predtým to bolo aj v tom, napríklad takýto typicky bol napríklad február 1956, ktorý bol tiež mimoriadne studený, ktorý tiež k nám prenikol takýto vzduch, ale to už také prvé náznaky boli už na konci januára. Teda, že na konci januára už začal ten studený vzduch zaberať a už sa sem približoval bližšie. No momentálne nič také nevidím, som pozeral. Čiže je tak, skôr by som povedal, že je pravdepodobné, že nejaký studený vzduch samozrejme k nám prenikne, už aj možno tento týždeň. Na konci tohto týždňa niečo budeme mať, ale že by išlo o nejaké mimoriadne ochladenie, aké teda analogicky, ak by sme to teda k tým februárom, ktoré som spomínal, prirovnali, tak momentálne nič nehrozí. Ale samozrejme zima môže prekvapiť, ešte aj v druhej polovici februára. Môžu prísť aj silné mrazy, aj teplota môže klesnúť v horských dolinách aj pod minus 20 stupňov, to je dosť pravdepodobné. Rovnako je pravdepodobné, že môže v krátkom čase prechodne napadnúť veľa snehu aj v nížinách. Čiže toto všetko je pravdepodobné a že teda určite by sme nemali sa lúčiť so zimou alebo je odzvoniť, že už je koniec a že už budeme mať len teplo. Zákerne môže prísť zima ešte aj na jar.
To sa teraz stáva často, že príde v marci a apríli. Čiže zďaleka nemôžeme hovoriť, že je koniec zimy. Ešte vonkoncom nie. Keď hovoríš o konci tohto týždňa, hovoríš o dátume 20. január a neskôr. Ale tiež zdieľam tvoj názor, že ešte by sme nemali zimu nejakým spôsobom zatracovať, lebo môže sa aj okľukov ten studený vzduch, ktorý na Sibíri je, dostať aj k nám. A dúfam, Pali, spolu s deťmi na juhozápade Slovenska, že si ešte túto zimu nejakého snehuliaka postavia. No, dúfam, ja, ak nie túto zimu, tak snáď nejako nie budúcu alebo niektoré z ďalších zim, pretože tiež by sme asi nemali rovnako pochovávať zimu, že už zimy nebudú alebo že už nebude padať snieh v zime a podobne. Určite nie. Málo kto si pamätá, že napríklad pred 10 rokmi sme mali zimu bohatú na sneh, hlavne na juhozápadnom Slovensku, čo bolo v dôsledku týchto stredomorskej cyklonality. Sme tu mali do snehu a to bolo len pred 10 rokmi. Čiže tá zima nepatrila tiež medzi nejaké veľmi studené, ale mali sme tu do snehu. Čiže je predpoklad, že sa vyskytne v budúcnosti zima, keď si to snehu ešte užijeme aj na juhozápadnom Slovensku. Je to veľmi pravdepodobné. Povedal môj dnešný host, klimatológ a literárny vedec Pavol Matejovič. Pali, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Toto bol 24 podcast, tentokrát o počasí a klíme a tentokrát o zimách v minulosti a trošku sme načali aj tie zimy v budúcnosti. Ďakujem vám za pozornosť. Ja ďakujem za pozvanie.